Ahojte, teraz ideme si pozrieť toto, hej. Ja som si to objednal, to je L7B Pro Plus 3-axis foldable gimbal. Čiže to je ten držiak na telefón, hej. Takto. A čo to má v sebe? Čiže smart power on, fast charging, rýchlo nabíjanie, pracuje, pokiaľ nabíjaš. 4 operačné moduly, môžeš natáčať portrét a landscape, čiže takto aj takto. Originál camera control, čiže máš kontrolu. S týmto môžeš kontrolovať vlastne kameru na tvojom telefóne. Čo tu je? Potom dá sa poskladať. Manual zoom, face and object tracking, čiže môže sledovať moju tvár, taktiež telo, hej, že sa to otáča. Tak si to otvoríme, vyskúšame a uvidíme, či to stojí za to. OK, ideme na to. Tak. Jak sa to otvára? OK, takže tak, vyťahnem to. Super. Čiže máme návod na použitie, to je super vec mať, hej. To na stranu. Poď von. More! Tak. Je to dosť ťažké, vám poviem. Wow. Takže takto to vyzerá, hej. Má to v sebe dobrú váhu a dobre je to spravené. OK, takže tu máme nabíjačku, čiže kábel. Je to USB-C, super. A stojan, hej, čiže to našrubuješ tu a môžeš to mať na stole alebo tak, keď nahrávaš. OK, počkajte. Zašrubujem to. OK. Toto čo je? Neviem, čo to je. Čo to je? Ďalkové? Že by? Ja si asi prečítam ten návod. To bude najlepší však. Tak som si to prečítal, ale múdrejší z toho nie som, hej. Čiže toto nie je ďalkové. To je vlastne tá nejaký strojček s tou umelou inteligenciou, ktorá vlastne sleduje vašu tvár alebo pohyby. Zdá sa to tu na, hej. Tak si to tam dám. Počkajte, je to magnetické. Je to tam. OK, tak ideme na to, zapneme si to, hej. Dám si tam telefon, tento tu na, hej, budem používať tento. Čekajte, nastavím si ho tam. OK. Napojím cez Bluetooth, hej, telefon k tomuto. Takže už to je spojené, hej. Takže čo dokáže, hej? Tu mám všelijaké tlačítka, ktoré netuším, čo znamenajú, hej. Čakajte, stlačím toto M. OK. Čakajte, zapnem si kameru. Prečo ideš hore, hej? Ja nechcem, aby si išiel hore. Čiže týmto môžem... OK. Tam je také kolečko, ktoré môžem, pozrite sa, ono sa to otáča, hej, dole, super, tak, a teraz čo, zapneme si, aby sledovalo ma, on si robí, čo chce, more, diktúra. Tak.
Super, takže tá, otočil sa úplne. Čo robíš, more? Ja sa musím naučiť, ako to ovládať. No, ale tak toto, no. OK, a keď to chcem prehodiť, landscape, ako to spravíme? Dal som sa to na seba. More, sleduj ma. Počkaj, je to zapnuté? Si robí, čo chce, ide mi to na nervy. More. OK. Kam furt do strany ideš? Tak. Ty buď tu, more, tak kam ideš? Ono ma to sere, ľudia, ja na toto nie som. Hej, technika a ja... No je... Okej, robí si, čo chce normálne. More, tak nester ma, more. No, vypnem toto, ide mi na nervy. Skúsim tak, čo si to spraví s tým. Aha, takže tlačítko, ale prečo nestojíš? Tak. OK, tlačítko, keď ideš vypnúť, ti to prehodí tú kameru na landscape, hej? Off, tlačítko. Keď stlačíš silnejšie, ti vypne. Hej, OK. Takže zase zapnem. A kúknite na to, čiže máme na landscape. Super. OK, kúknite na to, hej? Kúknite na to, čiže... More, neotáčaj sa až tak. Vidíte? Super. Tak si ho dám normálne. OK. Tak, kúknite. Robí si, čo chce, vidíte? Nekrúť sa až tak. Takže tak. No neviem, neviem. Mne to potrvá, kým sa naučím s tým narábať, ale... Páči sa mi to, ako to... OK, tak to je super. Takto. Super. Hej, pokiaľ sa naučím s tým narábať, hej. Je to kvalitné, je to kvalitné. Má to v sebe váhu. Takže super, no, som rád. také review ste ešte nevideli. Hej, takže tu to máte, toto je. L7B Pro Plus. Keď chcete, kúpte si to. A ja sa idem naučiť poriadne, ako sa s tým narába a potom možno vám ukážem, keď už bude vedieť. Ale zatiaľ, toto bolo unboxing. Ľudia, dajte mi odber, dajte like, dajte koment. Viete, čo máte robiť, aby som zarábal peniažky na YouTube. Čau.